Tak je už důležitá výhra proti Mladé Boleslavi, jak velký balvan z vás padl, vzhledem k tomu, že jste prohrávali už 2-0 na začátku. Tak prvá tretina bola ustrachaná strašne, sme sa boli, hrali sme špatne na puku. Samozrejme každý cíti tlak a vieme, že to bol zápas, zasa povedal všetko a každý bod je strašne vzácny teraz a bolo to proste vidieť tú prvú tretinu. A niečo sme si povedali v kabíne, samozrejme, hokej sa tak hrať nedá, no. Proste každý potrebuje nejaké sebavedomie a len sebavedomé mužstvo, hráči respektíve, tak si myslím, že zvládajú veľké zápasy a dneska sa to potvrdilo. Druhá tretina bola jasne, si myslím, v našej režii a samozrejme tretiu sme hrali takisto, čo nám síly stačili a myslím si, že zaslúžené víťazstvo dneska, aj keď škoda toho jedného bodíku, ale zaplať pán Boh aspoň za tie dva. No. Zápas nakonec skončil v nájezdech, byly to vaše první vyhrané nájezdy v letošní sezóně. Co bylo tentokrát jinak, nebo v čem byl ten hlavní rozdíl proti těm předcházejícím 4? Neviem, čo bolo iné, no dneska, dá sa príklad v sezóne išli, alebo teda respektíve išiel back, teda z okolností a skúsili sme niečo iné. No. Ako som povedal, borci nedávali góly a samozrejme to sebavedomie niekedy spadne a vidieť, že si neveria na to, tak proste ja som nejakým spôsobom sa vám spýtali, či som ochotný ísť a teraz som strašne rád, že som sa rozhodol, že áno a že som ten zápas sa rozhodol a samozrejme veľká vďaka aj Martinovi Falterovi, studený z brány proti tak šikovnému sú klobúk dole aj pred ním. Ta klička byla plánovaná, kterou jsi udělal, nebo to vyplynulo? Tak počul som, že to je strašne kvalitný golman, hlavne veľký na najazdy a snažil som sa ho nejako rozhýbať, naznačil som strelu, pohol sa a našiel som na tú skulinku medzi nohami a ako som povedal, som strašne rád, že to tam prepadlo a že sme priklonili si ten bodík ešte na našu stranu. Tak ono, viete, keď ide back na nájazdy a nedá, tak veľa ľudí možno krúti hlavami, ježiš, na čo tam išiel, ale samozrejme nie je to jednoduché a zvlášť v tejto situácii, aká je a kde fakt potrebujeme každý bod, ale ako som povedal, už som strašne rád, je potom to šťastie sa priklonilo k nám dneska, vyhrali sme ten zápas a ideme ďalej sa pripraviť na ďalší špíl.